Na hradoch a kultúrnych pamiatkách od Bratislavy po Košice vejú čierne vlajky. Správcovia hradov tak reagujú na nečinnosť Ministerstva kultúry, pre ktorú je paralizovaná pomoc pamiatkám, do ktorých zateká a ďalej chátrajú. Podľa zástupcov pamiatkových združení ministerstvo ignoruje hodnotenie odborných komisí a nebolo vyhovené ani jednej zo stoviek žiadostí o dotácie. Ministerstvo túto iniciatívu berie na vedomie, avšak inak nezaháľa. Po odvolaní riaditeľa Slovenského národného divadla a riaditeľky Slovenskej národnej galérie odvolalo aj riaditeľa Slovenského národného múzea Branislava Panisa. Dôvodom mali byť, ako aj v tých prípadoch predtým, vraj teda manažerské zlyhanie to bolo. Mhm. Tak. Tak v každom prípade ja si myslím, že politik ľudového typu nebude podporovať rekonštrukciu a opravu stavieb, v ktorých kedysi žila šlachta a bohatí vykorisťovatelia slovenského ľudu. Teda. Presne tak. A neviem, že či tie čierne vlajky úplne pomôžu zaujať kompetentných. Podľa mňa mali vyvesiť dúhové. To by bola iná káva. Hneď by si všimli. By som sa rada dotkla aj dvoch pánov, pána Huliaka a pána... Toho sa nemôžeš dotknúť. A pána Danka, že ja tým dvom by som dala fúkať. A keďže spolu zápasia, tak ten, kto by mal vyššie promile, ten by nakoniec vyhral. Neviem, ktorý vyhrá, ale tipni si. Ja mám dve také krátke poznámky, len neviem, či ste videli Žltú ponorku. A tam účinkovala taká osoba, teda jedna z tých úloh, bol vycucávač. Mm-hmm. To bol taký tvor a vpredu mal taký lievik a ku komu sa priblížil, tak ho vycucol. A nakoniec všetkých povycucával zúčastnených a otočil ten lievik proti sebe a vycúcol sám seba a bola prázdna obrazovka. Ja len čakám, kedy na tom ministerstve kultúry dotyčná osoba obráti ten svoj lievik proti sebe. Všetci čakáme. No. A ešte s tým, zase ja by som sa zastal tohto ochrancu ľudských práv, ľudskej a hlavne ženskej dôstojnosti, aj nenarodených embryí od Pána Boha a vôbec všetko, pretože treba mať nejakú rovnováhu, nie? Aj tu, keď raz sú niekde traja psi, mali by byť aj tri suky, nie? Ďakujem ti veľmi pekne. Ja trošku vážne na túto tému, lebo naozaj je to vážna situácia. Ide o veľa. Áno, tie naše pamiatky sú v veľmi zlom stave. A podľa mňa to najsmutnejšia je táto správa pre asi jednu z najznamejších vykopávok, čo máme v našej Národnej rade. Lebo to je naozaj vo veľmi zlom stave a chátra. A spieva stále. Dokonca ste mohli vidieť nedávno, že je v takom stave, že spadla. Už akože. A začína sa nám to rúcať, že to od tých radov postupne až to. Čiže ja myslím, že by malo ministerstvo začať akože okamžite začať konať. Najlepšie, keby lešením ho obostávali a pustili sa okamžite do náprav, lebo nebudú. Ale ona naozaj nie je taká stará, ona je mladšia odo mňa. A to ťa teda riadne štve, to ťa štve, Mišo, riadne teda. Počuť, mne sa len páčilo, ako táto pamiatka sa teda vyjadrovala k tomu, čo povedala, k tomu výrazu, že aký mal zlý deň, hej, mala. Táto pamiatka, že ráno mu zomrel nejaký priateľ a že to bol ťažký deň. Potom, že suka je vlastne ako manželka od psa a suky niekedy sú veľmi zlé, žerú vlastné deti a tak. A to už sa tak riadne odbočoval, že nechápala, čo to. A keď už začal s tým, že takto začala aj druhá svetová vojna, že z takýchto drobností, tak mi tak napadlo, že či on vedel, že aj kometa vtedy letela nejaká v ten deň, že tam je toľko možností, čo ho mohlo k tomu viesť, k tomuto výrazu, že ja by som mu odpustila. Čo ty povieš, Ola?
Lebo ja... on sa ospravedlnil všetkým ženám, hej, že ak sa ich to dotklo, tak sa ospravedlňuje, iba tej jednej nie. Nie? Ale ja by som povedala, že mohol krava povedať, lebo to tiež hovoria asi aj manželia medzi sebou, nie, že si nadajú... To len po 60 rokoch.